Podľa údajov najbohatšieho Slováka Andreja Babiša bolo len v Českej republike za posledných 20 rokov rozkradnutých 2 bilióny českých korún. Myslíte si, že na Slovensku to bolo inak? Už nielen na Slovensku, ale na celom svete majú toho ľudia pokrk. Nemôžu sa dívať na to, ako sa rozkrádajú peniaze z verejných fondov. Nemôžu sa dívať na to, ako sa zavrávajú ich znepokojenia, ako sa nezodpovedá na ich otázky, ako sa rozkráda spoločný majetok. Ak nie je možné postupovať inak, aj nám dáva ústava právo postaviť sa na odpor. Článok 32 Ústavy Slovenskej republiky hovorí, že ak je v krajine ohrozená demokracia, ak niekto demontuje demokratický poriadok a inštitúcie sú nefunkčné, máme právo postaviť sa na odpor. 15. októbra o 15. hodine na Hviezdoslavovom námestí dáme najavo, že máme toho dosť. A nie sme sami. 15. októbra sa zjednotia ľudia za zmenu v 200 mestách po celom svete. Od New Yorku po Rio de Janeiro, od Kuala Lumpur po Mexico City. V Európe, v Afrike, v Ázii, Austrálii i v Amerike. Všade ľudia výjdu do ulic, aby vyjadrili svoj názor, svoje znepokojenie a svoj odpor proti tomu, že politici si privatizovali štáty, že bankári, finančné inštitúcie, nadnárodné korporácie, developeri nám ukradli krajiny. My chceme našu krajinu späť. Poďte nám v tom pomôcť.